Dnes je pre mňa osobne taký malý automobilový sviatok a verím, že nie len pre mňa, ale aj pre mnohých fanúšikov značky Honda, pretože po 25 rokoch sa do Európy vrátila Honda Prelude. Ani neviem, kde mám začať, pretože ohľadom tohto auta je veľmi veľa zaujímavostí, ale poďme si ju možno rozmerovo zaradiť a zaradiť si ju aj z hľadiska technického základu, pretože Honda Prelude v minulosti stála na platforme Accordu, ale táto novinka je postavená na podvozku aktuálnej generácie Hondy Civic. Nie je to však menšie auto, ako bola 5. generácia, ktorá tu bola do roku 2001, pretože napriek tomu, že dnes toto auto stojí na základoch Civicu, tak je väčšie ako jeho predchodca. Na dĺžku má 4,52 metra, tá karoséria je rovnako dlhá, ale rázvor osy kolies má 2605 mm, to znamená, že je o 20 mm dlhší ako pri predchodcovi a zároveň, čo je na tejto novej Honde Prelude úžasné, tak je šírka, pretože toto auto má na šírku 1880 mm. Na dĺžku oproti aktuálnej generácii Civicu je Prelude len o 2 cm kratšia a taktiež má kratší rázvor osy kolies o 13 cm, a to aj kvôli tej lepšej ovládateľnosti a zážitku za volantom. Toto auto má naozaj vyladený podvozok, aj keď stojí na základoch Civica, ale je tam veľmi veľa technických a technologických zmien. Vpredu je totiž náprava typu MacPherson, ale tá je pokroková verzia, ktorá má oddelenú tehlicu, a keď ste si možno niekde prečítali, že vlastne Honda Prelude má skôr podvozok zo Civica Type R, tak práve to je dôvodom, prečo sa to takto hovorí. Tá predná náprava nepochádza teda z bežného Civica, ale konštrukciou pripomína riešenie použité v Civicu Type R. Posilnené brzdy, ktoré sú od firmy Brembo, a štandardne Prelude obúva 19-palcové kolesa s rozmerom 235/40 R19. Pneumatiky nezvolili typu UHP, ale máme tu Premium kontakty 6, ktoré podľa slov značky veľmi dobre kombinujú grip, ale zároveň aj efektivitu a nízku úroveň hluku a nízku úroveň valivého odporu. Možno, ak by ste chceli do budúcna ešte vylepšiť tie jazdné vlastnosti Hondy Prelude, tak môžete zvoliť Sport Contact 7, nejaké UHP pneumatiky, teda vysokovýkonné pneumatiky, ale vzhľadom na výkon tohto auta myslím si, že stačia aj Premium kontakty. Majte aktuálne mapy vždy po ruke vďaka bezdrôtovým aktualizáciám. Hyundai Tucson. Zľava do 5100 eur a zimné komplety. Tucson od 287 eur mesačne. Auto má premakanú geometriu nielen prednej nápravy, ale aj zadnej nápravy, má extrémne tuhú karosériu a naozaj to pri jazde cítiť, prosto do detailov vyladený podvozok. A áno, je to predokolka. Mnohí, keď toto auto predstavila Honda, tak hovorili, že OK, tak máme tu pekné kupé, ale prečo to nie je pohon zadných kolies? Pretože je to Honda Prelude. Honda Prelude bola stále s pohonom predných kolies. Nikdy to nebola zadokolka. Nie je to Honda NSX. Je to prosto skôr tak civilne zamerané, povedzme, športové auto, ktoré nemá byť vyslovene nejakým superšportom alebo niečo podobné. Skôr takou športovejšou a vodičsky zaujímavejšou alternatívou ku Honde Civic. Samozrejme, alternatívou k 11. generácii Civicu to bude len vtedy, ak nepotrebujete priestor Civicu, pretože jednak ten batožinový priestor je malý, má myslím nejakých 270 litrov, ale pozrite sa, vyklápa sa spolu aj so sklom, to znamená, že tu máme trojdverové auto a nie dvojdverové kupé. No a zadné sedadlá sú skôr takou núdzovkou, alebo by som povedal možno ďalším batožinovým priestorom na nejaké drobnosti alebo na nejaké tašky, ak by vám nestačil tento kufor. No dajú sa aj sklopiť tie zadné sedadlá, čo je možno celkom prekvapivé. No v tomto prípade tu máte už, myslím, že viac ako 600 litrový kufor v takomto podaní a to už rozhodne nie je málo a takto sa dá cestovať a využiť tento kufor aj na nejaký prevoz väčších predmetov. Čiže toľko možno k praktickosti Hondy Prelude a poďme teraz k tým zaujímavejším veciam.
Auto je vzhľadovo veľmi zaujímavé, hlavne tá silueta pripomínajúca možno aj Porsche alebo nejaké takéto kultové a ikonické športiaky. Robí dobrý dojem, je to zaujímavé auto, nízko posadené placka na veľkých kolesách a to je fajn, že napriek tomu, že pod kapotou nemáme nejaký výkonný pohon, tak tie tvary karosérie rozhodne korešpondujú s tým, ako toto auto jazdí. Je možno trochu škoda, že tu nemáme posilnený hybrid zo Civicu, pretože keď toto auto predstavili, tak sa hovorilo o tom, že bude mať motor a hybridný pohon zo Civica, ale bude nejakým spôsobom posilnený a bude mať viac výkonu. Nakoniec nedošlo, keďže prišla aj nová emisná norma Euro 6e a našťastie aspoň zachovali výkon toho hybridného pohonu, pretože vieme, že niektoré značky práve s touto novou emisnou normou ako keby majú problém a znižujú systémový výkon hybridov, napríklad Toyota pri 2 litri znížila ten systémový výkon o 20 koní, čiže stále tu máme 135 kW motor, ktorý má 184 koní a to stačí na to, aby Honda Prelude zrýchlila na stovku za 8,2 sekundy a maximálka je limitovaná na 188 km za hodinu. 2-litrový atmosférický štvorvalec s priamym vstrekovaním paliva vyvinie 105 kW, v prepočte 143 koní a krútiaci moment 186 Nm. Hybrid Hondy pri väčšine jazdných situácií vrátane dynamickej jazdy funguje v režime sériového hybridu, kedy sa o pohon predných kolies stará elektromotor. Spaľovací motor roztáča generátor a vyrába elektrínu. Oba motory v žiadnej jazdnej situácii neposielajú silu na predné kolesa súčasne, nehovoríme teda o žiadnom systémovom výkone a dynamické parametre určuje práve výkon a krútiaci moment elektromotora, teda 135 kW, 184 koní a 315 Nm. Auto má prísne aerodynamické tvary, je ten dizajn taký zaoblený, ale vyzerá veľmi atraktívne, má aj pekné línie a pozrite sa napríklad aj tento otvor aerodynamický je reálny, nie je to žiaden zaslepený otvor za kolesom. Honda nehrá už v dnešnej dobe na nejaké fejkové otvory a aby to len vyzeralo dobre a atraktívne. Už štandardne bude auto veľmi dobre vybavené, vrátane maticových predných svetiel s tým adaptívnym, respektíve konštantne zapnutým diaľkovým režimom. Dizajnový jazyk kabíny poznáme zo Civica, taktiež z Hondy ZR-V, ale páči sa mi na Honde, že napriek tomu, že tieto auta majú spoločnú platformu a spoločný technický základ, tak každé jedno auto dostalo mierne odlišný interiér aj palubnú dosku, čiže ten dizajnový jazyk je rovnaký, ale tie palubné dosky sa líšia. Nie je to bežné pri všetkých značkách, niekedy sú tie palubné dosky ako keby také univerzálne pre niekoľko modelov. Samozrejme pri modeli Prelude sa Honda trochu viac odviazala, máme tu o čosi kvalitnejšie materiály ako v Civicu s odkazom napríklad na meno tohto auta a taktiež volant je mierne iný, ale inak známa kabína, veľmi dobrý výhľad vpred cez tenké predné áčkové stĺpiky. Na čom si dala Honda mimoriadne záležať podľa slov ľudí zo značky, tak je práve pozícia za volantom. Dá sa sedieť sympaticky nízko a výborné sú predné sedadlá. Honda sa snažila vyrobiť športové sedadlá, ale napriek tomu, že vás doslova tak obopínajú, tak v hornej časti, v oblasti pliec, máte dostatok voľnosti na to, aby ste mali voľné ruky na nejaké výraznejšie manévrovanie. No aj v tej hornej časti to bočné vedenie ešte je, pritom tie sedadlá sú naozaj aj pohodlné a výborne držia telo, čiže toto sa podarilo. No a poďme teraz jazdiť a povedať si niečo o jazdných vlastnostiach, pretože toto je práve takým zlatým klincom tohto auta a je tu aj niekoľko vylepšení oproti hybridu v Civicu. Tuhosťou podvozka je Prelude niekde medzi štandardným Civicom a medzi Civicom Type R. Toto auto má taktiež štandardne vo výbave adaptívne tlmiče. Je tu niekoľko jazdných režimov, napríklad Sport, potom režim GT, ktorý je takým dobrým kompromisom medzi športovosťou a každodenným použitím. Adaptívne tlmiče fungujú výborne a tá tuhosť je už aj oproti veľmi dobre jazdiacemu Civicu, oproti štandardnému Civicu niekde inde. To auto je naozaj tuhé a aj v tom komfortnom režime cítiť, že to má 19-palcové kolesá,
cítiť, že je to športovo naladený podvozok, ale má v sebe dostatok plavnosti na to, aby ste toto auto mohli používať každý deň. Potom v tom režime Sport je to už naozaj motokára. Cítiť tu aj tie základy toho Civicu, to ovládanie je podobné práve ako pri tomto ikonickom kompakte, ktorý patrí jazdnými vlastnosťami na vrchol nižšej strednej triedy, ale je tu rozdiel, pretože máme kratší rázvor osy kolies a zároveň máme prednú nápravu zo Civicu Type R, to znamená, že sa to správa trochu inak. A taktiež riadenie má medzi krajnými polohami len dve otáčky volantom. Je veľmi ostrý ten prevod, ale nie priamo v tej stredovej polohe, respektíve keď máte volant rovno, tak tam je taký voľnejší, aby vás napríklad na diaľnici to auto nenútilo stále korigovať smer, ale potom už keď zatočíte, tak veľmi strmé je to riadenie a tá predná náprava s agresívne naladenou geometriou sa naozaj hríže do tej cesty brutálnym spôsobom. To už aj Civic toto dokáže. Štandardný hybridný Civic, netreba ani Type R, no a Prelude je v tomto ešte o level niekde inde. Ten podvozok je mimoriadne presný a to práve vďaka tomu extrémne presnému riadeniu. Vodičské auto ako má byť, tak toto už áno. A čo sa mi tiež páči a čo je ako keby takým odkazom na niektoré staré kompaktné autá, je ochota tej zadnej nápravy počúvať na povely volantom v zákrutách. Ona keď tak mierne povolíte plyn, tak je veľmi dobre pasívne riaditeľná a dokáže vás vtiahnuť potom do tej zákruty a dokáže aj tak mierne vybočiť. Samozrejme, s ohľadom na to, že to auto má vysoký grip, takže to vybočenie je naozaj vyprovokované vašim jazdným štýlom. Ale podvozkovo, toto, čo Honda dokázala s týmto autom, tak to sú majstri, čo sa týka ladenia podvozkov. Tá predná náprava so širokými rozchodmi kolies robí najviac práce a samozrejme ešte potom aj tá pasívne riaditeľná zadná náprava. Úžasné auto po šoférskej stránke, ešte o level lepší Civic a už ten Civic je niekde pri kompaktných autách na piedestáli. Aj brzdy majú taký veľmi jedovatý nástup, ale zároveň ešte sú aj dobre dávkovateľné potom, keď potrebujete pribrzdiť o čosi viac. Nie sú to iba také brzdy, že zapnuté versus vypnuté a na veľmi krátkej dráhe dokážu zo seba vydolovať všetko, ale sú aj parádne dávkovateľné. Počujete, že aj ten motor sa to správa, ako by to ani nebol hybrid, ale ako by sme tu mali nejaký atmosférický 2 liter s takým ostrým pílovitým zvukom typickým pre staršie motory značky Honda a taktiež ako keby sme mali nejakú viacstupňovú prevodovku, ale je to simulácia, pretože technicky viete, že tento hybrid v 90% prípadov funguje ako sériový hybrid, to znamená, že o pohon sa stará elektromotor s výkonom 135 kW a spaľovací motor funguje vo forme generátora a vyrába elektrickú energiu. No Honda chce aj tento hybrid spraviť šoférsky zaujímavým a dokázala to už pri Civicu, pretože aj tam ten motor skokovo mení otáčky, aby ako keby simuloval radenie viacstupňovej prevodovky, ale žiadna prevodovka tu nie je. Toto auto má len stále prevody. Jeden pre spaľovací motor, pri diaľnici sa priamo zapája na tú prednú nápravu, alebo aj jeden prevod pre elektromotor. Takže prevodovka tu teda nie je, nemá to žiadny technický význam, ale práve to má význam v tom pocitovom vnímaní toho auta a je to aj atraktívnejšie takto šoférsky, čiže Honda spravila hybrid taký, aby bol zaujímavý aj po tej jazdnej stránke, aj po tej akustickej stránke a
nemáte pocit, že jazdíte nejaký nudný pohon. Možno toho výkonu by to mohlo byť o čosi viac, ale keďže sa hlavne o tie predné kolesa stará ten elektromotor v 90% prípadov a ten má 315 Nm, tak tie okamžité reakcie, tá dynamika tam je, neposadí vás to na zadok, nie je to vyslovene rýchle auto, ale športové je, pretože rýchlosť nerovná sa športovosť automaticky. Áno, sú auta, ktoré sú veľmi rýchle, ale nie sú športové. A potom máme aj športové auta, ktoré zároveň nie sú rýchle, ale máte tam ten feeling, ten pocit z tej športovej jazdy. Napríklad Mazda MX-5, Toyota GR86. A po dnešnej krátkej skúsenosti sa do tejto partie zapája podľa môjho názoru aj nová Honda Prelude. Tá skoková zmena otáčok spaľovacieho motora pri tom generovaní elektrickej energie bola aj pri Civicu, ale tu je ten zdokonalený systém, ktorý sa volá S plus Shift a ktorý simuluje radenie prevodovky nielen hore, ale potom napríklad aj keď spomaľujete, tak ako keby podraďuje ten motor. A je to najviac citeľné v tom športovom režime a on vie dokonca vykúzliť, respektíve simulovať zvukovo aj taký medziplyn. Je to veľmi zvláštne, keď to opisujem. Možno by sa vám to zdalo, že je to nejaká hračka. A áno, nemá to technický význam. Toto auto by mohlo fungovať tak, že pri plnom plyne sa oprie o to maximum výkonu spaľovacieho motora niekde pri 6000 otáčkach za minútu. Ale práve ten dojem z tej športovej jazdy to vylepšuje a dáva vám možnosť aj lepšie navnímať to auto pri nejakej ostrejšej jazde v zákrutách a dokonca môžete radiť pádlami pod volantom. Ono to naozaj vtedy, ten motor reálne pošle do iných otáčok, myslím ten spaľovací motor, a zodpoveda tomu potom aj to, že pri tom radení je tam také mierne trhnutie prevodového ústrojenstva, ktoré tu zároveň nie je, čiže je tam tá simulácia toho trhnutia, ako by ste naozaj mali auto s veľmi rýchlou automatickou dvojspojkovou prevodovkou. Nehodí sa to takto stále na tú bežnú jazdu, tam si to práve môžete vypnúť a prepnúť do toho režimu komfort, kedy sa to správa ako veľmi príjemné, univerzálne hybridné auto so spotrebou v meste 4,5 litra na 100 km, pretože toto auto má rovnakú spotrebu ako Civic. A ja, čo som sa vozil teraz po týchto okreskách takou svižnou jazdou, zároveň som sa presúval, mal som spotrebu nejakých 7,5 litra na 100 km. A pri tom bežnom presúvaní mimo mesta v tejto kopcovitej oblasti, v oblasti mesta Nice, tak sme mali spotrebu 5,5 litra na 100 km. Značka tvrdí, že pri vývoji tohto auta sa inšpirovala vetroňmi, respektíve klzákmi, takýmto typom bezmotorového lietadla. Zo začiatku sa mi to zdalo veľmi úsmevné, bral som to ako nejaký taký marketing a naozaj som to úplne nebral vážne, pretože niekedy tie marketingové reči sú aké sú, no povedzme si na rovinu, potom nám človek, ktorý bol zodpovedný aj za vývoj tohto auta, povedal a ktorý testoval Hondu Prelude, pretože už 30 rokov pôsobí ako jeden z hlavných testovacích jazdcov pre značku Honda, tak nám povedal, čo pod týmto pojmom mysleli, a je to tá kombinácia efektivity a nízkej spotreby, respektíve energetickej efektívnosti celého tohto dopravného prostriedku v kombinácii s tým, aké kúsky dokáže vykúzliť napríklad v zákrutách, a práve to je odkazom na ten vetroň, ktorý je efektívny, ale zároveň dokáže aj mnohé kaskaderské kúsky, keď už potom lieta vo vzduchu. Čiže práve to mysleli a to prepojenie mi potom už začalo dávať väčší zmysel. Auto je tak presné v tých zákrutách, už myslíte, že ste niekde na limite a potom zatočíte tým ostrým riadením o čosi viac. A tie predné pneumatiky, ktoré nepatria medzi najšportovejšie, tak stále ešte nájdu nejaký ten grip. Platí, že Premium Contact 6 na toto auto sedia ako uliaté, pretože nie je ťažké, má 1,5 tony, zároveň nie je ani nejak extra výkonné.
A tie pneumatiky sú tichšie ako Micheliny Pilot Sport 4, ktoré štandardne obúva Civic. Hneď som si všimol pri prvých jazdách, že toto auto od podvozka a hlavne od toho hluku kolies je oveľa lepšie izolované a možno ani nejde o tú izoláciu hluku kolies, ale ide o to, že tie pneumatiky samotné, ten model Premium Contact 6 je práve tichší oproti Pilot Sportom, ktoré využíva Civic. Na záver ódy o tom, ako toto auto Honda vyladila a ako si jej inžinieri zaslúžia veľkú pochvalu, je aj to, akým detailom sa venovala pri vývoji. Toto auto má vpredu motor priečne. To znamená, že polósy nie sú rovnako dlhé. Jedna polós je dlhšia, druhá je kratšia. To znamená, že pri tých bežných autách, keď tá dlhšia polós aj kratšia je z rovnakého materiálu, tak tá tuhosť pri tom rotovaní sa líši. No Honda zašla až tak ďaleko, aby odizolovala všelijaké tie parazitické vplyvy tej priečnej zástavby spaľovacieho motora, tak požiadavka na výrobu týchto originálnych polós bola taká, aby aj pri odlišnej dĺžke mali pri tom rotovaní rovnakú tuhosť. Prelude bude už štandardne veľmi dobre vybavený a hovorím to preto, lebo už poznáme aj prvú cenu na slovenskom trhu. Toto auto príde do predaja začiatkom roka 2026, čiže bude to onedlho a základná cena je na úrovni 48 790 eur, ale prakticky už za veľmi dobre vybavené auto, kedy si už nebudete musieť za nič konkrétne nejak priplácať. Tá cena je vyššia, ale je to Honda, je to taká špecifická Honda. Ja by som prijal možno, keby bola tá cena niekde na úrovni 45 000 eur za nejak plne vybavený kus, ale buďme radi, že vôbec toto auto pre ten európsky trh vzniklo, že Honda ukázala, že stále má v DNA aj to, že aj pri relatívne bežných pohonoch sa snaží tomu autu dodať nejaké šoférske korene navyše. Povedzme si na rovinu, toto auto asi nebude trhať európske predajné rekordy značky Honda. Je to skôr auto, ktoré má vyzdvihnúť ten imidž tej značky a je možno pre fajnšmekrov, pre fanúšikov. Čiže napríklad aj pre mňa, pre fanúšikov značky Honda, pretože ja v súkromí som veľkým fanúšikom tejto japonskej značky. Mám aj s mnohými modelmi veľa skúseností. Jazdil som aj tie autá z prelomu milénia, poznám aj staršie Hondy. A musím povedať, že toto auto naozaj má ten charakter aj tých niektorých starších modelov, napriek tomu, že má kompletne iný pohon po tej technickej stránke, tak zodpovedá tým jazdným prejavom práve tým starším Hondám a je to napríklad auto pre mňa, čiže viem, že asi to nebude bestseller, na to má Honda v ponuke, v tej európskej ponuke skôr tie crossovery a SUV, ale naozaj objektívne toto auto je úžasne postavené napriek tomu, že má hybrid pod kapotou, ale ten hybrid bol podmienkou, inak by toto auto pre Európu ani nevzniklo. No, vyťažili z toho maximum, vôbec sa to nezdá, že by to bol nejakým kompromis, aj keď možno trochu viac surovosti by čisto spaľovací motor tomuto autu dodal, no aj tak objektívne úžasne vyladené auto, šoférske, naozaj klobúk dole ešte raz Honda, toto sa ti naozaj podarilo.